Tento príbeh sa začal písať v roku 1998, kedy v hornooravskej obci Zákamenné vznikla dopravná spoločnosť Anton Klimčík. K prvým činnostiam tejto spoločnosti patrila nákladná cestná doprava, no jej portfólio sa v roku 2007 rozšírilo aj o autobusovú dopravu. Cestná nákladná doprava je zameraná na vnútroštátnu a medzinárodnú prepravu tovaru do hmotnosti 24 tón vozidlami typu Volvo, Scania, Renault a Mercedes. Spoločnosť importuje a exportuje tovar okrem Slovenskej republiky, najčastejšie do Chorvátska, Slovinska, Španielska, Portugalska, ale aj do iných krajín Európskej únie. Konkurenčnou výhodou je kompletná diagnostika a servis vozidiel vykonávaný samotnou réžiou firmy. Autobusová doprava je zameraná na vnútroštátnu a medzinárodnú prepravu osôb. Prepravy sú realizované do prímorských letovísk, lyžiarskych stredísk, do historických a inak výnimočných centier Európy, ale aj mimo nej. Cestujúcim sa ponúka preprava luxusnými autobusmi značky Scania. Tie sú obsluhované profesionálnymi a skúsenými vodičmi, ktorí sa starajú o pohodlie a bezpečnosť všetkých cestujúcich. V roku 2020 k ich vozovému parku pribudla jedna historická vzácnosť. Lias 300 Detroit Diesel, ktorou sa pred niekoľkými rokmi začala ich samotná podnikateľská činnosť. Bola vyrobená v roku 1993 a v národnom podniku Lias ich bolo vyrobených len 37 kusov. Dodnes okrem tohto jedinečného kusu nezaregistrovali ich ďalšie zachovanie. Počas uplynulého roka prešla kompletnou renováciou a už teraz sa tešia, keď pre ňu raz svet bude malý. Hlavným cieľom viac ako 20-ročnej spoločnosti Anton Klimčík je spokojný zákazník a hlavným srdcom sú jeho zamestnanci. Ich posolstvo spočíva vo výroku. Ak nájdeš v živote cestu bez prekážok, určite nikam nevedie. Ďakujeme a tešíme sa na ďalšie kilometre na našej spoločnej ceste.